poslednom videu sme sa pozreli na to, prečo neodkladať investovanie a v tomto videu sa pozrieme na to, ako dlhodobé investovanie vytvorilo zisky našim klientom. Najskôr sa pozrieme na investičný účet klienta z októbra 2015, kedy klient po skončení vysokej školy začal investovať 50 eur mesačne. Následne sa mu v čase navýšil príjem a po 3 rokoch investíciu zvýšil na 100 eur mesačne. A toto je výsledok k dnešnému dňu. Celkový zisk 3421 eur s priemerným výnosom 8,13% za takmer 9 rokov. Ďalší účet je investičný účet klienta, ktorý nemal dobré skúsenosti s investovaním a začal investovať po 35-ke v čase covidu v júni 2020. Keďže mal negatívne skúsenosti a minimálne vedomosti o investovaní, rozhodneme sa na začiatku investície raziť viacej konzervatívnejšiu stratégiu, ktorá bola zložená nielen z akciových fondov, ale aj iných typov aktív. V čase sme stratégiu upravili a aktuálne zhodnotenie po 4 rokoch je na úrovni 15,69%, čo je 6,68% ročne. Tretia situácia sa týka klienta, ktorý vyberal peniaze zo stabilného sporenia a nechcel ich mať len tak na bežnom účte alebo nejakom podúčte, ale ich plánuje mať dlhodobejšie zainvestované. Tu je investícia 8600 eur za 3 roky zhodnotená o 6,6%, čo je zisk približne 570 eur. Zaujímavosťou niektorých typov investícií je, že sú aktuálne oslobodené od dane zo zisku, ktorú často musíte zaplatiť banke pri výbere z investičných fondov. V prípade potreby je výber finančných prostriedkov z investičných účtov našich klientov bezplatný a klient ich má k dispozícii do 5 pracovných dní. Ak vás toto video zaujalo a chceli by ste začať investovať, napíšte do komentáru pod video investovať. Ďakujem za sledovanie a tentokrát nezabudnite, čas sú peniaze.